Dobrý večer, vážení susedia. Tak je tu nedeľa 9. augusta a priznám sa, už sa nám trošičku zvolebnieva. Je zo pár dní do odovzdania kandidátok a mnohí z vás sa ma pýtate, kedy prídem pre podpis, že mám vašu podporu, ja si ju veľmi vážim. Ja si ešte raz opakujem, vážim vašej iniciatívy a vašej podpory, že by ste ma radi videli, či už na tom poste poslanca, alebo teda, čo počúvam viac ešte ako na poste starostu obce. Ale poviem úprimne, není to všetko také jednoduché, nakoľko mám aj svoju prácu, mám svoje deti a tak ďalej, sú zaužívané nejaké veci a je aj veľkou pravdou takou, že ja by som sa nikdy neangažoval do nejakej obecnej politiky ani do niečoho podobného, pokiaľ by nevznikli za posledné obdobia tieto obrovské možno starosti alebo problémy, ktoré sa týkali nielen mňa, ale teda týkali sa aj vás. A neboli to jednoduché obdobia. Každý kvartál sme mali nachystané niečo iné a boli to témy jedna vážnejšia ako druhá. A môžem teda aspoň v tejto chvíli vám slúbiť, že zajtra, aj keď na poslednú chvíľu pôjdem do ulic a pôjdem teda pozbierať do pár týchto podpisov, aby som teda bol, teda dúfam, že teda aspoň ten poslanec. A teším sa na vás. Teším sa na vás a teším sa z vašej podpory a určite si zoberiem nejaký papier so sebou, kde budem všetko značiť, čo by ste chceli, ako by ste chceli a tak a necháme tomu voľný priebeh a nebudeme sa zapodievať nejakými volebnými ťahmi, čiže necháme to len tak plynúť. Tak vás pozdravujem týmto krátkým videom a zajtra sa s mnohými z vás stretnem a budem na tom pracovať počas celého týždňa, čiže majte sa krásne a všetko dobré. A postupne budem pracovať aj na iných videách, na iných témach. Najbližšou témou asi bude ten územný plán, ktorý sme mali, s ktorým to tak asi všetko eskalovalo. A potom ďalšou témou bude teda ten slúbený športový klub a tak ďalej a tak ďalej. Tak sa zatiaľ majte a ahojte.